Ak trpíte chronickou bolesťou a chcete sa vyhnúť operácii, je dôležité vedieť o rôznych alternatívach k anestetickým gélom alebo injekciám proti bolesti. Pozývam vás, aby ste si toto video pozreli až do konca, aby ste sa mohli informovane rozhodnúť. Ahoj! Som Zuzana, reumatologička s viac ako 20-ročnými skúsenosťami. V tomto videu sa s vami podelím o dôležité podrobnosti o Flexsana v nádeji, že vám pomôžem rozhodnúť sa, či sa oplatí ho zvážiť. Som tu, aby som vám poskytla informácie, ktoré sa online len zriedka nachádzajú. Predtým, ako si kúpite Flexsana na úľavu od bolesti, dávajte si pozor, kde ho kupujete, pretože nie je dostupný v lekárniach, ale iba na oficiálnej webovej stránke. V popise tohto videa a ako prvý komentár som však uviedla odkaz na oficiálnu webovú stránku, aby som vám pomohla. Stačí kliknúť na odkaz a dostanete sa na webovú stránku výrobcu. Čo je Flexsana a prečo je iný? Flexsana je doplnok stravy, ktorý poskytuje okamžitú úľavu od bolesti tela. Znižuje opuchy a zápaly a odstraňuje necitlivosť. Okrem toho zvyšuje pohyblivosť a pomáha obnovovať chrupavku. V priebehu rokov chrupavka prirodzene starne, čo spôsobuje trenie medzi kostiami a vedie k osteoartritíde. Tento kontakt spôsobuje bolesť, stratu pohyblivosti a opuch, čo postihuje ľudí so sedavým spôsobom života aj bežných športovcov. Ak trpíte neustálou bolesťou a ste unavení z skúšania rôznych liekov proti bolesti bez uspokojivých výsledkov, tento produkt vám môže byť veľmi nápomocný. Flexsana funguje interakciou s nervami, blokuje zdroj bolesti a poskytuje úľavu. Priamo pôsobí na príčinu ochorenia, nielen maskuje príznaky, ale aj obnovuje poškodenú chrupavku, čo vedie k úplnému odstráneniu problému. Tento doplnok je bezpečný na použitie na kĺby, kolená, lakte, chrbát a stiahnuté svaly a neobsahuje žiadne stimulanty, toxíny ani agresívne chemikálie, ktoré by mohli poškodiť telo. Užívanie kapsúl po dobu aspoň 1 mesiaca zabezpečuje úplnú obnovu spojivového tkaniva a znižuje bolesť v postihnutej oblasti. Všetky zložky a výhody Flexsana nájdete podrobne na oficiálnej webovej stránke. Predstavte si život bez bolesti, aktívne zdieľanie s blízkymi a užívanie si aktivít ako beh alebo cyklistika. Flexsana je vysoko účinný a jeho účinnosť je klinicky overená bez ohľadu na vek. Upozorňujeme, že Flexsana nie je dostupný v lekárniach ani v kamenných predajniach. Vyhnite sa nákupu falzifikátov, ktoré by mohli ohroziť vaše zdravie alebo vás stáť peniaze. Flexsana je dostupný iba na oficiálnej webovej stránke, kde si môžete zaobstarať originálny produkt za priateľnú cenu. Ak uvažujete o kúpe Flexsana, kupujte ho iba na webovej stránke výrobcu, odkaz na ktorú nájdete pod videom. Dúfam, že vám video pomohlo. Ak máte akékoľvek otázky, zanechajte komentár nižšie.